No a v tomto hoteli by boli schopní ma aj otráviť. Deň blbec, čo? Aj pre mňa je toto ten najhorší deň v mojom živote. Vážne? No schválne, či ma tromfnete. Žena ma podvádza a ja neviem s kým. Aj, no tak to ste vyhrali. Mňa tu iba obarili vriacou vodou a podpálili. Počkaj, vy ste ten z ohňovej show? Tak to ste mali perfektne pripravené. A ja s tými pajacmi nemám absolútne nič spoločné. Á. Aj keď isté prepojenie na tento hotel tu je. Vy ste ten tajomný muž. Tichšie, nechcem, aby to niekto počul. Ale vy ste mi celkom sympatický, tak vám to poviem. Počkám si do večera. Potom vbehnem do ofisu riaditeľky. A to sa začnú diať veci. Môžem? Nech sa páči. Ano. No tak najprv budem mierny. Budem taký milý, zdvorilý, ale potom. Čau. Potom to na ňu vybalím. Hej. No, tak ona sa bude samozrejme krútiť, bude sa líškať, bude vzdychať, ale ja nepopustím. Tu čo robíte toto? Nič. No, ale tak jej to naložím, že sa z toho zblázni. Ale až večer. Večer. Dovtedy som tajomný muž. Aha. Čo tam je? Kde? No tu. Nič. Tak, ne? Nech vám to dobre dopadne. Tak na dnešný večer. Večer budem rajtovať ako na koni. A do dna. Jasne. Oh!